Koniec septembra je už tradične spojený s oslavou Európskeho dňa jazykov, ktorý si pripomíname 26. septembra. Na základnej škole Jozefa Krónera opäť po roku bola pripravená uplynulý týždeň celodenná aktivita s 30 stanovišťami zameraná na jazykové a komunikačné zručnosti žiakov. Deti sa pokúsili rozprávať napríklad maďarčinou, španielčinou či ruštinou. Prehlbovali si vedomosti zo slovenského jazyka a vlastivedy, ale zoznamovali sa aj so slovenskými nárečiami. Základná škola týmto podujatím podporuje tímového ducha, zážitkové učenie i neverbálnu komunikáciu. Tento rok sme to trošku poňali aj z iného hľadiska, z hľadiska toho, že jazyk nie je len o slovách, frázach, vetách, ale aj o komunikácii. Takže tento rok sa deti naučia napríklad jazyk ulice, posunkovú reč, morzovku, môžu si odskúšať napríklad jazyk hudby, obrazov. Robíme tu hociaké aktivity, musíme si nazbierať body. My tu robíme, že ako keby spoznávame nové veci, ako keby tak hravo sa učíme. A je to celkom dobré. Konečne sa neučíme. Je tu aj rovesnícke vzdelávanie, čiže my dneska máme tak povediac voľno, pretože osmáci sprevádzajú vlastne prvostupniarske deti, deviatáci zasa robia aktivity. Učím po nemecky časti tela na medveďovi. Ako to deťom ide? Ako komu, ale celkom ich to baví a celkom im to ide. Je to náročné učiť deti v nemčine? Celkom, hej. Tí menší si menej pamätajú, ale keďže majú tam toho medveďa, tak sa snažia. Učili sme sa nos, ruky, oči, ústa, brucho a uši. My sme sa tu učili časti tela, síce sme iba typovali, ale je to po nemecky a nerozumieme tomu až tak dobre. Je nemčina ťažký jazyk? Podľa mňa áno. Prečo? Pretože sa tam tie slova vyslovujú trochu inak. Čo ich učíš na taliančine? Tri slova z jednej básne talianskej. Ktoré slova sú to? Amore, grande a piccolo. Preklad? Amore, láska, piccolo je malý a grande je veľký. Piccolo. A grande. Super. Deti prechádzali európskymi krajinami, v ktorých mohli spoznávať vlajky štátov, predmety či jedlá, ktoré sú pre ne typické. Čo toto budete vedieť určite? Poďte, pizza. Taliansko. Áno. Aké je to mape? Skúste pohľadať Martin. Mesto, v ktorom žijú. Tu je Martin. V tejto miestnosti sme museli hádať, z akého štátu sú tie veci. Ako vám to išlo? No, dobre, celkom. Počas dňa bol pripravený športový program pre druhý stupeň a zároveň prebiehalo podujatie Deň jablka. Škola vyzdvihuje komunikáciu ako kľúč ku porozumeniu medzi ľuďmi, medzi kultúrami a zároveň vedie deti k tolerancii a dobrým medziľudským vzťahom.